že ste prišli na našu tlačovú besedu. Chceme sa venovať trošku problematike vakcín. Pred 10 dňami som mal tlačovku na túto tému v Košiciach, takže nie v Bratislave, sprostredkovali to košické médiá. Myslím, že táto tlačovka zvírila pomerne veľký záujem médií aj verejnosti. Na tej tlačovke pred 10 dňami som povedal, že Ministerstvo zdravotníctva a Úrad verejného zdravotníctva katastrofálne podcenili situáciu a zanedbali svoje povinnosti. Povedal som aj to, že nesú plnú zodpovednosť za nepripravenosť Slovenska na prípadnú chrípkovú epidémiu vírusom pandemickej prasacej chrípky. Bolo to pred 10 dňami. A musím konštatovať, že keď som 30. novembra v Košiciach povedal, že vakcíny na Slovensku nie sú, dneska, 10. decembra, môžem znovu len konštatovať, že vakcíny na Slovensku stále nie sú. Na tej tlačovej besede som hovoril aj o tom, že mám veľké podozrenie, že sa čaká, mesiace sa čaká na podpis zmluvy preto, aby bola nakoniec podpísaná s tou správnou firmou, tou, ktorá je blízka vládnej koalícii. A keďže bolo všetko tajné v tom čase, iste sa pamätáte, že nič sme nesmeli vedieť, ani aká to bude firma, ani aká bude cena, ani kedy to bude podpísané, všetko bolo prísne tajné, tak som to nazval, že sa v zdravotníctve črtá kauza Interblu. Hovoril som o tom, že predpokladám, že Slovensko kúpi vakcíny najdrahšie v porovnaní so susednými krajinami. No ale deň po mojej tlačovke bolo zrazu všetko jasné na Slovensku, ako blesk z jasného neba. Sme sa dozvedeli, že bola podpísaná zmluva medzi Fondom štátnych hmotných rezerv. Dozvedeli sme sa názov firmy, ktorá vakcínu dodá, dokonca zabezpečí aj distribúciu. Pán minister hovoril o tom, že sme kúpili najlacnejšie vakcíny široko ďaleko, ako sa len kúpiť dalo, že je vlastne všetko v poriadku. Nie je, dámy a páni. 1. decembra po tlačovej besede, kde bola oznámená skutočnosť, že je podpísaná zmluva a vakcíny na Slovensku prídu v počte 1 000 000 kusov, sa zdalo, že je všetko v poriadku, ale ja veľmi pokojne konštatujem, že nie je. Chorých zo dňa na deň pribúda. To posledné číslo, ktoré som zachytil z médií, je 760. Na Slovensku 10. decembra nemáme k dispozícii ani jednu vakcínu. Napriek tomu, že je podpísaná nejaká zmluva. Na Slovensku nemáme ani jednu očkovaciu vakcínu proti vírusu pandemickej chrípky. A akorát minister zdravotníctva sa tvári, že je všetko v najlepšom poriadku. Dáva rozhovory, usmieva sa, zahmlieva, hovorí o tom, že sme pripravení, že nám nič nechýba, že netreba šíriť paniku, že je všetko v najlepšom poriadku. Dámy a páni, chcem veľmi pokojne znovu skonštatovať po 10 dňoch, že Ministerstvo zdravotníctva a Úrad verejného zdravotníctva katastrofálne podcenili situáciu. Fond štátnych hmotných rezerv kúpil na Slovensku neregistrovanú vakcínu. Vakcínu, ktorá nemá registráciu od štátneho úradu kontroly liečiv a ktorá nie je registrovaná ani Európskou liekovou agentúrou. Kúpila ju od firmy, ktorá na základe dnešných mediálnych informácií môžem pokojne konštatovať, že je blízka vládnej koalícii. A keď pán minister hovorí, že kúpila vláda, Fond štátnych hmotných rezerv, vakcínu najlacnejšie, tak naozaj asi neviem veľmi počítať, lebo tá maďarská, ktorú má Maďarská republika, stojí 4 € a tá, ktorú má Česká republika, stojí 7 €. My sme kúpili za 7,60 €. Teraz neviem, či ja neviem počítať, či pán minister, či niečo je ešte napísané v tej zmluve, čo sme ale nevideli, lebo tá zmluva je zatiaľ pre verejnosť neverejná, teda verejnosť obsah tej zmluvy nepozná. Ale dámy a páni, nechcem teraz byť múdry a hovoriť o tom, že vidíte, mal som pravdu 30. novembra, aj keby som to dnes mohol povedať, pretože to vôbec nie je dôležité. To, že pán minister podáva trestné oznámenia, to vôbec nie je dôležité. To, že pán minister pózuje médiám a rozpráva, ako to má pod kontrolou, to vôbec nie je dôležité. Viete, čo je dôležité? Že ľudia nevedia, čo sa deje. Že lekári nevedia, čo sa deje. Že denne dostávam maily od kolegov, ktorí sa ma pýtajú, či majú vakcinovať neregistrovanou vakcínou.
že kto za to preberie zodpovednosť? Veď on podá tú látku pacientovi, či sa oni majú ako riziková skupina zaočkovať. Nevedia na to odpovedať, boja sa. Musia vraj najprv podpísať nesúhlas s očkovaním. Pýtajú sa ma, či na zdravotníkoch chce niekto v tejto krajine robiť klinický pokus. Teda, že na nich vyskúšame tú vakcínu. Čo to tu prebieha v tejto krajine? Zastavujú ma ľudia, volajú mi priatelia, pýtajú sa, už sú vakcíny? Čítal som v novinách, že už sú vakcíny, pán poslanec. Kde mám ísť? Za svojím praktickým lekárom, dá mi recept? Chcem zaočkovať deti, majú na to nárok? Nemajú? Neviem. Spýtajte sa ministra zdravotníctva. Kto bude očkovaný? Príde 50 000 vakcín vraj koncom mesiaca. Ani to nie je celkom isté, lebo dneska som si pre zmenu všimol v médiách, že firma, ktorá je za to zodpovedná osoba, hovorí, že ešte nevie, či sú vakcíny na Slovensku a kedy vlastne tie vakcíny na Slovensko prídu. No kto bude očkovaný? Kto dostane prvých 50 000 vakcín? Kto to bude? Zdravotníci? Deti? Chronicky chorí? Kde to je napísané? Ktorá vyhláška? Ktoré metodické usmernenie o tom hovorí? Pán minister by mal konečne výjsť z toho skleníka naproti Dererovej nemocnici na Limbovej a opýtať sa ľudí a lekárov, či vedia, čo sa tu deje na Slovensku. Pán minister by mal prestať pózovať a začať sa starať o to, ako budú distribuované vakcíny, koľko ich príde do Spišskej Novej Vsi, koľko ich príde do Tvrdošína a koľko do Kráľovského Chlumca, kedy, v akých intervaloch, ako budú ďalej distribuované, kto bude očkovať, kto pôjde v prvej línii, kedy pôjdu deti, kedy pôjdu chronicky chorí. Mal by sa začať konečne venovať ochrane zdravia ľudí, lebo to má v popise práce. Mal by sa konečne začať venovať tomu, aby ľudia boli uspokojení a upokojení v tejto situácii. Vy sa divíte ľuďom, že sú nervózni? Každý deň otvoríte médiá a čítate o tom, že pribúdajú chorí a žiaľ, niektorí tak vážne chorí, že tie dôsledky sú katastrofálne. Teraz nechcem špekulovať o tom, koľko ľudí zomrelo na vírus prasacej chrípky a koľko na nejakú chronickú komplikáciu. Na to nie som povolaný. Ale na to, ako volený zástupca ľudu, som povolaný, aby som sa v mene občanov, ktorí ma volili, pýtal, čo to tu na Slovensku prebieha. Najprv sme podpísali zmluvu neskoro, 4 mesiace sme sa tu hrali, po 4 mesiacoch máme nejakú zmluvu, ale ani jednu vakcínu na Slovensku. Lekári nevedia, či budú očkovaní alebo nie, či sa majú dať zaočkovať alebo nie, lebo sa boja neregistrovanej vakcíny. Nevedia, kto bude zodpovedný za to, že bude očkovať neregistrovanú vakcínu, nevedia, kedy vakcínu dostanú a pacienti, občania, matky, tehotné ženy nevedia, ako to celé na Slovensku bude prebiehať. Dámy a páni, pán minister teraz môže zvolať briefing a podať na mňa ďalšie trestné oznámenie. Potom ďalšie a potom ďalšie. Vôbec ma to nezaujíma. Ani som na to nereagoval. To, čo predvádza ministerstvo zdravotníctva, je kamufláž. Zakrývanie skutočnosti, že katastrofálne podcenili situáciu.